Dobrý deň. Možno by som vám dneska chcel povedať niečo o tom, s čím sa stretávam v každodennej praxi. A to je v zásade nejaká nevedomosť ľudí alebo proste nedostatok informácií o tom, čo moderná stomatológia alebo zubné lekárstvo umožňuje, prináša a ako môže zlepšiť človeku život alebo spríjemniť alebo urobiť ho menej komplikovaným. Dneska by sme si mohli povedať niečo o používaní zväčšovacej alebo operačnej techniky. U nás v stomatológii to je používanie lupových okuliarov alebo operačného mikroskopu. Používame ich na to, aby sme videli to, čo robíme, aby sme to videli lepšie, aby sme videli väčšie detaily, aby sme dokázali sa vyhnúť komplikáciám a pacientovi nekomplikovali zbytočne život. Lupové okuliare používame na bežné zákroky od vstupného vyšetrenia cez nejaké výplne, extrakcie zubov, implantáty. A výhoda lupových okuliarov je, okrem toho, že vidíte väčšie zorné pole, nevidíte len jeden zub, ale vidíte 2-3 zuby okolo. To znamená, že máte nejaký prehľad o kontexte, v ktorom robíte, o okolitom prostredí. A operačný mikroskop, ktorý má násobne väčšie zväčšenie, používame napríklad na ošetrovanie koreňových kanálikov, kde nám toto zväčšenie ponúka výhody, ktoré prevažujú nad nevýhodami tohto veľkého zväčšenia. Na rozdiel od mikroskopu, ktorý je fixne nastavený do jednej polohy, tak okuliare má lekár nasadené na hlave a môže sa hýbať okolo pacienta bez toho, aby musel nejako komplikovanejšie prestávať mikroskop alebo to celé riešiť vyslovene iba nepriamym pohľadom v zrkadle.